Zdravím diváku, moje jméno je Smajlov, tady pri ďalšom videu tentokrátu bude z hry Clash Royale zase. Furt si to pýtam. Pane bože, nekrič. Dobre, je tu so mnou Fifko, by the way. Čau Fifko. Zdravím ťa, Fifko. Furt si píšete o Clash Royale, že kedy bude Clash Royale, už ma to nebaví ľudia, že si budem za to banovať, ale neviem ako. Blokovať účty. Blokovať účty, všetko proste. IPčky, zablokovať IPčky, hacknúť komp a tak. Áno, presne toto. Toto budeme robiť odteraz, hej? Bam. Ako ste si boli všimnúť, tak to má pripravené trošku takých tých čestiek veľa. No, otvor to už. Free chest, silver chest, gold chest, crown chest a ešte z turnaja, ktorý bol, mám tú najlacnejšiu kejsku, lebo... Ja už som sa zlako, že si niečo vyhral. Ne. Lebo ako ja som to nechcel vyhrať, lebo ja som si tu presne, počkaj, ja vám to ukážem, tu mám dole. Ja som to nechcel vyhrať. Lebo ja som si presne, som na 31. mieste a som sa chcel poistiť, aby som mal nejakú trulicu, lebo chcel som, aby niekto iný vyhral, aj tak ja by som to nevyhral. Ja ty si taký dobrý človek. Aj tak by som to nevyhral, ja viem, ale proste chcel som, aby si zahrali iný, lebo to není turnaj. Hej, hej, hej. Tak to chápeš. Dobre, začneme otvárať free chesty, otváraj free chestu. Omega Goldie, Barbarian Hat, výborne, Royal Giant, krajšie. Legendárka, boom! Savisaida Gold, mušketierka, Royal Giant, čo ti... Oh, preboha, ty vole, dobre si idem. Čo sa tešíš, to nie sú legendárky, vieš o tom? Ja viem. Keď je taký šesťuholník, tam je legendárka. Silver Chest, Gold. Raketa. Ice Spirit, 9-krát, no čo si jak. Ďalej to máme si ďalšiu Silver Chestku, ideme na to. Nič. Nič. Až nič. Giant. Royal Giant, no krása, čo si jak. Clash Royal Giant. Máme tu Goldie, z Gold Chesty máme Goldie, ty vole, to by si niekto čakal. Ice Spirit. Veci toto, ty goblini, vole. Spear goblini. Royal Giant, dneska to je všade. Elixir Collector, krása, no čo si jak. Crown Chesta, no pome. Gold. Dva gemy, výborne, to som vždycky chcel. Inferno Tower, krása. Furnace, ešte lepšie. 56 Ice Spirit. A posledné, počkaj. Oh my god, Dark Prince mi ho odomkol! Čo? Mám princa, Dark Prince sa mi odomkol. Ja už sa tam teším, že už legendárka, ty Dark Prince. Dark Prince, veď ja ho nemám, teraz sa mi odomkol. V živote som ho nepoužil. A veď on je dobrý náhodou, teraz sa mi odomkol prvýkrát. Hej, hej, veľmi dobrá, veľmi dobrá. Ideme otvoriť tú čestku z turnaja, to chcem vidieť, čo tam bude. Tam sú slabé karty, neteš sa, neočakávaj nič dobré od toho. Nevadí, 23 goldu. Jeden kanon, no čo si jak krása. No. Veď oni ma šetria, ale by tie zlé veci tam neboli. Tebe jeden Royal Giant, čo si jak, jeden Royal Giant. To sú veci. Jeden Minion. A? Jeden Mortar, čo? Krása. Čo si jak. Krása, a ideme si otvoriť poslednú Giant chestu. No, boom. Daj to. 1600 gold. To sú veci toto. 42 Royal Giant, on je vážne všade. A už bude to legendárka, prosím. Počkaj. 23 Elixir Collector a počkaj, poď. Posania. Ty kokos legenda! Už tam je legendárka. Log. Neveríš, čo mi spadlo, neveríš, čo mi spadlo. Je tam log. Není tam log. A čo? Vieš, čo mi spadlo? No daj. Lumberjack. Ne. Áno. Ne. Áno. Áno. Čo si? Áno, Lumberjack vypadol. Ne. Neverím, kým neuvidím. Ani ja by som neveril, lebo by nepadlo. Dobre. Retard. Dobre, ideme proti sebe v battle. Dávam o chvíľku. Teraz. 3, 2, 1. Počkaj. Ježiši. Dobre, môžeš. OK. Teraz. Normálny deck. Tu ťa idem rozbiť pekne, ty na kompe pekne, to sa mi ľúbi. Ja iba že ťa rozbijem, nič vácej. Dobre, dobre, to budem rád potom. To bude zdá dobre. No, ale hej. No poď, daj ho dole, bum. Pideček. Zíč ho. Fakt, ja nemám teraz zone firebola, víš. Nevadí. Poď. Ty. Nie, tesne. A ty si ho netrafil, pane bože. Pane bože. To bolo veľmi tesné, musíš uznať. To nač si mi tá, no úplne, hej. Nač som tá strká tých goblinov, nevíš? Neviem, ale bolo to veľmi tesné. Ideme. Fuck. Ja že uberieme. Ničím ho, proste ťa, úplne ťa zničím. Niekto ti tam fandí. Kto vyhráva? Kto vyhráva? Ježiš, o 100. Och, preboha, to je strokáže rozhodnú celú bitku. Teraz poslám veľký, veľmi silný push.
Ty kokos, to ma rozpieš. Z toho sa nespamätáš. To si jak dal? Sa na seba. To nie, ja s teba nemôžem, to jak si urobil? 1906, vidíš to? No a čože to vidíme, to pekne pomaličky nám to ide. No však to je dobré, pomaly a list, jak sa hovorí. Ideme. To čo tam skúšaš s tým trotlíkom malým? Už tonto. Trafil, čo? Trafil som, pozor. Čo, ja som minul 2 elixir úplne na nič teraz práve. Dobre, ty ideš si. No, ideme! No, teraz nemám čo brániť. Ideme! Toto poď ešte! Ideš! To je rýchlosť, tak to bude na futbala či ako. Poď! To bolo to, toto. Toto sú puši, toto je čistý puši. Ty vyhrávaš, pozor. Ty vole, pozri sa na to, pozor na to. Toto sú už... Pozor na ten Ice Wizard meč. Toto... Vidíš to? Je to silno zrušujúce. No a teraz sa rozbije, pozeraj sa na seba. Počkaj, mne nejdu dať karty! Dobre, už idú. To je dobré, je to správne. Dať karty! A teraz, že mne bam, dať karty. Ešte si udri. To sú slabé ihovorky, toto. Mne nešli dať karty, vážne. Hej, toto sa stáva aj mne. A mne, nejdu mi teraz, tiež mi nejdu karty, no. No jasné, degeš. Boom. No, výborné, to čo si dal zase? Ťa zničím. No, to silno pochybujem o takomto. A ideme. Ne, žiadne také. Jak ma spomaluje? Žiadne také. Ty had hnusný hnusák. Ideme. Fuj. Ne, a nie. Ideme. Neuderaj mi s tým tam. Ty, ešte daj mu. Ne. Dobre. Daj mu. ty nemôžeš vyhrať, čo si. To by som sa doma vymazal účet asi. Ideme. To čo je to zaštilo? Zabij ho. Nie, poď. Prečo to nezabilo? Zabij to všetko. Tá, fakt nie je zle normálne. To je dobre, to sa mi ľúbi, že ti je zle. No poď, krásne, šikov. No ty, si zastratý vizár do mňa. Aký zastratý vizár, on je výborný. Teraz na teba niečo mám vymyslené. Však počkaj teraz, ty hodný. Borisa, presne to isté sme urobili. No my sme šikuláci. To nemôže byť náhoda. My nám to ide, fakt. Toto si dal veľmi správne. To som chcel. Dobre, neudieraj, ty špina! Poď! Dole, dobre, daj to dole. Pohode. A ideme na to. Daj tam, presne na tom cel! Bam! Nie! Toto som presne vymyslel na teba! Nech sa páči, nie. Cmuk! Noob! Nevieš to hrať! Ja som tak vedel, že tam dáš to wizarda, bam, fireball do hlavy a bum! Nevieš to hrať. Dáme ďalší deck. Dáme najdrahší deck teraz. Som pripravený. Dám. OK, dáme si najdrahší deck. Si pripravený? Čakám na teba. Ježiš, ja som retard. Ty si taký, ježiši. Ty si, ježiši. 3, 2, 1, teraz. Som tam. Bum. Teraz sa rozbijem. No poď. Som parádne rozcvičený teraz v Clash Royale náladičke drahej. No poď tiež, poď. A ideme na to. Ideme na to. Bam. Bum! Teraz zomreš. Čo si? To pozor, čo si vyťahel? Pozor na to. Dávam si pozor, silný. No, zatiaľ nič ako pohoda. Zatiaľ pohoda. Barbarian's Hood tiež. To je easy. X-Bow, toto čo je akože X-Bow? To je pro. Na mňa. To rozstrílam tak, to je krásna obrna. To je obrna. To je krásna obrnu, krásnu obrnu si teraz na mňa dal, hej. Vyťahal som na teba obrna, teraz skončil. No, čo teraz vyťahneme na toho zmola? No, poď. Ja to vidím takto. Peka, v pohode. No. OK, tak keď aj ty, tak aj ja. Ty, tak to nemyslíš vážne. Ty špina. Však dočkaj. OK. Ja čakám. Čakaj, teraz bude veľká stredko. Bum! Jak to, ja ty vyhrávaš teraz, lebo máš tam aj tú väžu. No poď! Idem na... No poď, no čo? Tu si frajer? Stále si frajer? Zasran hnusný, bodaj si zemrel. No poď, nejde tam. Barbarian. Toto ale skončíme niekedy aj túto bitku. Neviem, možno, že sme si nič neubrali. Teraz ubereš prvý damage podľa mňa. Ne? Ja ti mám na šestke iba, pohode. Vôbec sa to isté. Golem. Boha, to tak trvá, kým sa to doplní. Poď. Ooo, poď toto dáme. Takto.
Takto pozor, takto pozor. Bum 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 bum, proste ideš dole. Takto bum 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 bum. Jak sa obišli proste, what the fuck. Však oni idú na budovy. A ideme na to. Teraz to začne. Teraz ideme. Teraz to začne. Ideme, čo ideme. Čo sa postavil? Boha, ten sprostý vadný dole, čo je raketa! Tam. Raketa! Fuck. Ježiši. To čo som spravil? To čo si dal, mobil. Mne sa vypína mobil. Ideme. Paterka, poď, golemovia, poďte sa na to. Ježiš, ty si to od... Ty si to paterka. Radšej leaveol, ty noob. Shit. Ty paterka. Si to radšej leaveol, noob. Nie. Noob si. Ja to nemôžem. Nevypína, on sa furt vypína, už je zapojený. Prečo sa vypínaš, keď si zapojený? Nevieš to hrať. Ja sa vybila s... Nevieš to hrať, noob. Shit. Som ťa zničil. Úplne som ťa zničil. Na tri. Na tri. Fuck. Noob. Dobre, no tak sa vybila baterka, pane bože. No jasne, vybila sa baterka. Také výhovorky poznám. No nešlo to stlačiť, ja som stlačil. Typické výhovorky gamerov. Nešla baterka. Zemri tam. Dáme si posledný zápas. Mám tam dobre. Čo, okay. Čo tam máš všetko pripravené? Mám všetko pripravené, mám to pripravené. Máš to všetko pripravené, dobre. Nebudem, ideme to stržovať, ideme je na to. Je to zápas, kde budeme mať kolektory, zrkadlo a ešte rage'a. Dobre, 3, 2, 1, bum. Bam, a idem ťa rozsekať, však počkaj, ty hade. No, ukáž, no poď. No, idem ťa práve rozbiť, no. No poď, rozbi ma, rozbi ma. Ukážem ti, jak sa to... Dokiaľ nemám kolektor prvý, ani druhý. To už máš takéto výhody, ty srač. Ah, milujem. Ani tretí. Ty vole, to nemyslíš vážne. Teraz sa musím takéto sračky hádzať. No, ideme. Si pomohol. Bum. Neníš ma tam. Klídeček. Pohoda. Tabáček. Ideme. Ne, rage. Ideme. Bum, zniš to, rope to, rozbi všetko. Vôbec nič, rage úplne na nič. Rozbi to, poď. Či, o. Toto pôjde. On si buchol. Pozor, som mohol dať ďalší veci. Rage ešte, mohol som veľké dva. Veľké veci. Pôjdeme. Začal si ukážkovo. Začal som ukážkovo, som veľmi začal. To musím povedať, že ukážkový začiatok, pán Zmolo. No ukáž. No. Ideme ako vždycky. Tak na klasiku. Taká klasika. Tak zase vyťahuješ týto stráčov. A čaká to si toto? Toto si čakal? To neviem, či som spravil toto dobre. Toto si čakal? To som spravil úplne. Toto si čakal? Bum! Šit, ty tam s tými dark sračmi. Toto si čakal? Bum! Toto je zle. Pozri sa na to! Toto je veľmi zle. Dole! Ups. Trošku som sa prepočítal. Prepočítavam. Prepočítavam. A že Dark Prince není dobrý. Je to srač. Fak, ešte nič mi je kolektor, áno. Tak aby si nemal elixír, noob. Ale ja chcem. Nebudeš ho mať. Lup. Teraz začína. Teraz začína hra, hej? Teraz začína hra. OK. No, len mám že mám iba minútu. To je také smutné. Ideme. Bum. To nebude. Bum! Pome! To dáme, easy. Trošku si tu urobíme takéto políčko veľké, to čo skúšaš s tými šípami, nevieš? Neviem teda ako. Šípy som dal, čo si jak? 30 sekúnd, fuck. Ideme. Čak toto nestihnem ja. Pori sa na to, hen. Neskoro som začal žiť. Krása. No poďte chlapci. Nedáš to. To nemyslíš vážne. Toto som chcel ale veľmi tak. Nedáš to. Ja som to nestihol, pane bože. Bum. Dva. Ja som zle taktiku som zvolil. Ja som mal najprv zajiť a potom stavať tie kolektory vadné. 2-0. Shit. 2-0. Aký hat-trick? Kde je tvoj hat-trick? Povedz mi. 2-1, hej, 2-1. Kde je tvoj hat-trick? Povedz mi, kde je tvoj hat-trick? Ups, no, dobre. Dark Prince je dobrá karta. Dobrá toto karta. Toto ja som sa zle odhadol, no. Teraz keby sme dali ešte jednu, tak ťa zničím.
Škoda, že už je koniec na tohto dielu, že Fifko? No. Má si si to odhadnúť trošku lepšie. Zemri tam. Had hrusný, fuj. Tak čo už, čest porazeným, sláva víťazom. Ic. Čiže dneska u teba som síce prehral o jeden bod. Aj u mňa som ja vyhral o jeden bod. No proste, zemri ale... tam, normálny deck som vyhral, ale tieto sračky ostatné sa nepočítajú. No jasné. Tieto sračky sa nepočítajú. Áno. Dobre ľudia, najskôr by to bolo všetko z Clash Royale hry. A chod tam zemreť. Veď som ťa porazil, čiže ty si zemrel. Ja vám ďakujem, že si pozrieť tento diel z Clash Royale a za každý like, koment, alebo keď si nový odber, veľmi poteší. A by the way, keď chcete, tak môžete pozrieť Fifka, veď všetci ho pozrieť. Neďakujem za nič. Dobre, čaute, čus. Zemri tam, čus. Čus. Is that right? Is that right?